Mesto Žilina už za bývalého vedenia začalo práce na projektovej dokumentácii, ktorá by mala priniesť kompletnú rekonštrukciu trojového vedenia a aj technického zázemia. Na financovanie príprav už vyčerpalo nenávratný finančný príspevok vo výške viac ako 905 000 eur z celkovej sumy približne 2,8 milióna eur, ktoré sú na tento účel schválené z kohezného fondu a štátneho rozpočtu v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Ten proces celej tej modernizácie zahŕňa aj už fázy, ktoré sme zrealizovali, a to je obnova vozového parku, ktorý patrí medzi najmodernejšie možno na Slovensku. Ďalej je to celý ten informačný systém, nie už vo vozidlách, všade informačný systém je dokončený. Súťaží sa informačný systém, ktorý bude na zastávkach, ktorý vlastne umožňuje cestujúcim informovať sa o tom, či idú spojeť na čas a tak ďalej. No a vlastne takou najväčšou výzvou celkom v tej trolejbusovej autobusovej doprave a mestskej hromadnej doprave na území mesta Žiliny je práve modernizácia depa na Kvačalovej a celková modernizácia trolejových tratí, ktoré už naozaj majú svoje za sebou. Mesto sa snaží v čo najväčšej miere podporovať ekológiu, aj z tohto dôvodu chce modernizovať trolejbusovú infraštruktúru. Presné termíny rekonštrukčných prác na trolejovom vedení ešte nie sú známe, avšak už teraz je jasné, že pre jej náročnosť bude trvať minimálne 2 roky. Čo sa týka trojových tratí, to je ešte väčšia výzva, pretože na konci dňa by sme mali mať zrekonštruované a zmodernizované celé trolejové vedenie. Ide o veľký počet kilometrov a súvisia s tým nielen výmena trolejového vedenia, tých jednotlivých staníc a tak ďalej, ale aj tej doplnkovej infraštruktúry, stĺpy, chodníky a proste je to naozaj viac. Tam na projektovú dokumentáciu sme získali 2,8 milióna, preinvestovaných do dnešného dňa bolo zhruba necelý milión, okolo 900 000. Tam sme trošku v tom procese, keďže náročnejší ďalej, čiže sme v príprave projektovej dokumentácie taktiež na stavebné povolenie a následne potom budeme súťažiť aj samotné peniaze na zhotovenie alebo teda na realizáciu tej stavby. Súčasťou projektu je aj stavba novej technickej budovy depa na Kvačalovej ulici. Tento projekt bol predstavený pred viac ako 4 rokmi a v týchto dňoch je vo finálnej fáze a doteraz naň mesto vynaložilo viac ako 750 000 eur. V prípade depa tam už sme predstavení povolením, projektová dokumentácia, na ňu sme získali 750 000 eur z eurofondov, takže cieľom je so vydaním stavebného povolenia potom žiadať už samú tú realizáciu takisto z eurofondov. Čo by to malo priniesť na záver, tak na Kvačalovej budeme mať moderné depo, ktoré bude slúžiť na odstavenie, ale aj opravy a údržbu celého vozidlového parku dopravného podniku, čiže nielen trolejbusov, ale aj autobusov, ktoré dneska máme na Košickej. A malo by to byť proste priestor, ktorý by mal slúžiť naozaj dopravnému podniku plnohodnotne na to, aby sa mohol starať o svoj moderný vozidlový park. Výstavba depa by mala začať koncom roka 2023 a nemala by trvať viac ako rok. Všetko je však podmienené vývojom cien stavebných materiálov a procesom schvaľovania finančných prostriedkov z eurofondov, keďže sa jedná o finančne náročné projekty za viac ako 100 miliónov eur. Ide o dva naozaj veľmi náročné projekty, aj čo sa týka odbornej činnosti, prípravy, lebo toto sú stavby, ktoré na Slovensku nerobí hocikto. Sú to stavby, ktoré sú ojedinelé, pretože len niekoľko miest na Slovensku má trolejbusy a má takúto dopravu. V podstate 4 sme, Prešov, Bystrica, Košice, Bratislava, Žilina, čiže 5 a nikto iný, čiže aj na toho projektanta sú kladené obidvoch, teda projekčné týmy, v tých projektoch sú kladené vysoké nároky, ale samozrejme aj na tú sprievnú poradenskú činnosť, ktorú k tomu potrebujeme. Na paseke pod hradom Strečno sa uskutočnil v poradí už druhý koncert, ktorý priniesol návštevníkom nielen krásu prírody, ale najmä piesne v podaní jednej z najväčších slovenských hudobných hviezd, Pavla Hamela. Na našu otázku, prečo miluje práve koncerty v priestoroch našich hradov, odpovedal s humorom. Ja, to nie je tak jednoduché, to lebo jediný copyright, jediný som ja, čo mám na to. To ostatní už potom chodia po hradoch hrávať, ale však v 89. sa kričalo Hamel na hrad. Či Havel na hrad? Čiže ja, toto je môj objav a začali sme to aj minulý rok, aj predminulý a tento rok máme tieto a som rád, že sme aj na Strečné samozrejme. Potom ešte pokračujeme do Kežmarku a do Veľkého Šariša, takže je to veľmi zaujímavé a sa čudujem niekedy aj ľuďom, že prídu tak vysoko a hore a peši a to je to ako super. Ako
Ja to rád robím, no dúfam, že aj budúci rok sa niečo podarí. Vždycky nejaké iné hrady. Aj keď bol celý koncert ladený komorne, na unikátnej atmosfére to vôbec neubralo. A práve naopak, diváci si mohli vypočuť, ale aj zaspievať mnoho známych hitov. Áno, to je úplne komorné ladené a je to len v takom amplaktovom triu, že gitarista hrá Ďuro Búrian a Peter Preložný klavír. A podľa toho je aj spravený výber, čiže kto očakáva nejaké veľké také tie moje známe veci, tak tie sa asi nedočká, možno až druhý, tretí prídavok. Ale je to komponované tak trošku aj výchovne, lebo neviem, koľko percent Slovákov pozná nejaké moje pesničky, okrem troch notoricky známych, takže vyberám taký repertoár, nechcem povedať, že šanzónového charakteru, ale gro dávam aj z novej tvorby, ako z tej platne Srdce bez aniela. Pavol Hamel sa svojim fanúšikom predstaví aj v novom projekte Zelená pošta. Ide o sériu koncertov naprieč celým Slovenskom, kde odznejú nielen novšie skladby, ale aj najväčšie hity, ktoré pozná aj mladšia generácia. Je to zvykom samozrejme, že poznajú texty aj všetko, takže a čo ma veľmi prekvapilo, trošku odskočím a vrátim sa k tej Zelenej pošte. Sme mali premiéru vo Všeticích, to je stredné Čechy, na festivale Krásny stráty, čo Michal Prokop robí už 6. rok. A tam sme hrali túto Zelenú poštu a ja som bol tak udivený, že v Čechách tí ľudia, tisíce ľudí tam na to sa prišli pozrieť a poznali to spred 50 rokov. Čiže boli tam aj mladí samozrejme, boli tam aj rovesníkov bolo menej, lebo rovesníci už sú není veľmi. Ale takí, ktorí tomu fandia tak a poznali a fanšmekri, tak tie vedia, o čo ide. Ja mám možno tú výhodu, nevýhodu, že môžem spraviť 2-3 koncerty úplne s iným repertoárom. A tá Zelená pošta, čo bude avizovaná, bude aj v Žiline hraná, myslím, 22. septembra, tak to je úplne niečo iné. No, takže sa teším na to, že sa to takto trošku nakopilo. Takže sa uvidíme, no. Musíte posúdiť, že ktorý druh koncertu môj je komu bližší, ale každý by si mohol prísť na svoje. Po 9. krát si zmerali sily majstri kotlíkov už Korubov neďaleko Kolárovíc. Tradične sa na tomto mieste konala súťaž vo varení guláša. Máme tu 18-19 tímov a každý rok prichádza viacej družstiev. Mali sme nahlásených 25 alesa, ktorí sa odhlasovali, lebo im to nevychádzalo, no tak nám zostalo 19 tímov. Celý výbor ako hasičského zboru to organizuje. Máme tu jedného, čo sa ozaj o to stará a my mu už len tak dopomáhame. No. Ale on zhá na tomboli, zhá na sponzorov a všetko okolo toho. Záhumenský, čo to prezradil aj o gulášoch, načrtol, čo musí tým spraviť preto, aby sa mu podaril kvalitný finálny produkt. Súťažiaci museli dodržať to, že si museli dojesť svoje meso nakrájané, cibulu nakrájanú, zemiaky nakrájané. No a potom už, ako si ho oni navaria, to už záleží len na nich. No a potom porota zhodnotí, ktorý je najlepší. Malo by byť tiež tak stredné, no také kocečky, zemiaky takisto, nesmú byť rozvarené. Ani meso nesmie byť rozvarené, guláš by mal byť tiež zafarbený ako treba, aj hustota by mala pasovať ako treba. No a potom sa porota už rozhodne. Súťaž nebola len o varení, ale na svoje si prišli aj návštevníci. K dispozícii bolo množstvo sprievodných akcií. Sprievodný program máme tu skakací hrad. Ideme teraz urobiť súťaž deťom z striekania z prúdnice. Budeme mať aj zásah, hasičský zásah, útok. Po rozsiahlejšej rekonštrukcii ciest a križovatiek sa púšťa Žilinská samospráva do tretej etapy renovácie zastávok mestskej hromadnej dopravy. V rámci nej sa obnoví až 13 zastávok, pričom modernizáciou prejdú napríklad tie, ktoré sa nachádzajú na ulici Vysokoškolákov, Jaseňovej a Limbovej ulici alebo na Priemyselnej či Holého ulici. Presný zoznam je dostupný na stránkach mesta. Ich obnova vychádza z vypracovaného územného generálu dopravy mesta Žilina a z plánu udržateľnej mobility.
Počas rekonštrukčných prác sa kompletne vymení podložie zastávkového zálivu, na ktorom vozidlo stojí počas státia na zastávke. Súčasný nerovný a hrbolatý povrch so zvoneným asfaltom, vypadanými kockami či dlažbou znižuje kvalitu prepravy cestujúcich a je možným zdrojom zranení. Navrhnuté úpravy zastávok mestskej hromadnej dopravy zahŕňajú aj opatrenia pre osoby s obmedzenou schopnosťou pohybu a orientácie. Súčasťou zmodernizovaných zastávok budú aj automaty na cestovné lístky, prístrežky, lavičky či odpadkové koše. Samotná konštrukcia prístrežku zastávok bude mať na základe návrhu útvaru hlavného architekta mesta Žilina opäť neutrálnu atracitovú farbu. Rekonštrukčné práce v predpokladanej hodnote viac ako 1,5 milióna eur financuje mesto z integrovaného regionálneho operačného programu a vlastných zdrojov. Derby 6. ligy medzi Bičom a Predmierom sa začalo vyrovnaným futbalom. Prvá vážna situácia prišla v 24. minúte, keď Škrobák fauloval mimo pokutového územia a putoval predčasne pod sprchy. Bráne ho tak nahradil hráč z poľa Milan Kardoš. Góly sme však v prvom dejstve nevideli, za zmienku stal pokus 35. minúty, ktorý zastavilo Brvno. My sme trošku šetrili kľúčových hráčov, lebo nás čaká v stredu pohárový zápas s Martinom. A vzhľadom na vývoj sme mali vylúčeného hráča. Remizu berieme a v podstate sme spokojní. Museli sme preskúpiť trošku rozostavenie, ale myslím si, že chalani to v pohode zvládli. Dokonca druhý polčas sme tam mali viacej čistých golových šancí. Možno chýbalo trošku šťastia, ale ja som spokojný. Ako už prezradil tréner Biče, tak zápas sa skončil remízou, no nie bez gólovou. Hostí poslal do vedenia aj so šťastím v 52. minúte Praženica, Biča však od tohto momentu aj v oslabení udávala tempo hry a zaslúžene vyrovnala striedajúcim Králikom. Je to veľmi jednoduché. Prvý polčas sa hral obojstranne dobrý futbal. Ja si myslím, že tá úroveň tej 6. ligy sa mi zdá, že je možno aj do 5. skutočne aj domáci hrali kvalitný futbal, jak aj my. No, nám ublížilo viac menej to vylúčenie, lebo už je to po tretíkrát na tejto súťaži, teda v jeseni. A trošku ma to aj tak trápi, ak keby sme prestali hrať a ja si myslím, že dielba bodov je zaslúžená. Kontroverzia nastala v samotnom závere zápasu. Videli sme podobnú situáciu ako v prvom polčase, keď hráč Predmiera smeroval na bránu hostí. Brankár Kardoš ho zastavil mimo pokutového územia, no rozhodca Závodský tentokrát ukázal len žltú kartu. To sa nepáčilo hosťujúcemu Praženicovi, ktorý videl červenú kartu za protesty. Ma to tak trošku zarazilo, keď postranný si zavolal hlavného, lebo Praženica z lavičky len zakričal rozhodcovi, že to mala byť červená, nie žltá. A za to dostal on červenú kartu na lavičke, čo som bol prekvapený trošku. Nebolo tam ani vulgarizmus, že by mu nadával do nejakých oni, ale ja si myslím, že mu to trošku poškodil. Derby sa tak skončilo výsledkom 1-1. Bičanov čaká cez týždeň súboj v slovenskom pohári, keď na domácom ihrisku privítajú futbalistov treťoligového Martina, ktorý hlavný tréner Pavol Šuhaj si súboj v Bitči nenechal uísť. Však to sme vedeli, že sa na nás prídu pozrieť. Neviem, či niečo videl, pretože hovorím, nastúpime v úplne inej zostave proti Martinu. K množstvu športových akcií počas leta patrí aj tá na vodnom diele. Tam sa už tradične konal počas uplynulého víkendu Žilinský triatlonový festival. Máme tu Žilinský triatlonový festival, je to také dvojdňové podujatie, už tradičné, 24. ročník. No a vrcholom toho podujatia sú majstrovstvá Slovenska v krátkom triatlone. Riaditeľa pretekov sme vyspovedali ešte počas sobotného dopoludňa, kedy štartovali najmenší triatlonisti. Podujatie bolo rozdelené na 2 dni a v nedeľu ho uzavreli preteky štafetových tímov. Teraz do obeda pretekajú Žiaci a Nádeje, to sú v podstate deti do nejakých 16 rokov. Po obede, ako som povedal, budú tí majstrovstvá Slovenska, tam sú kategórie hlavne dospelí, od juniorov a vyššie až po veteránov. Takže tam máme, to je v podstate vrchol triatlonovej sezóny na Slovensku. No a zajtra nás ešte čaká ďalší deň, tam máme taký šprint triatlon. To je aj pre hobby pretekárov, aj takých, čo si to možno prídu prvýkrát vyskúšať, alebo je to polovičná vzdialenosť oproti tomu dnešnému. Takže to bude zajtra a ešte zajtra po obede nás čaká zaujímavá disciplína preteky štafiet. Ale sú to také štafety, že každý pretekár ide celý triatlon, skrátený a traja po sebe idú. Takže máme aj dosť veľa štafiet nahlásených, takže myslím si, že to bude veľmi zaujímavé. Podujatie je už tradične medzinárodnou zastávkou, inak tomu nebolo ani tento rok. Niektoré mená slovenskej špičky však absentovali.
Určite tu máme pretekárov z Čiech, Maďarska, Poľska, samozrejme Slováci. Trošku nám tu chýbajú najlepšie ženy naše, lebo včera večer v Mníchove boli majstrovstvá Európy, kde boli tri naše ženy. Hryša Varga tiež štartoval na tých majstrovstvách Európy, to je taká naša jednička, tak ten tu nebude. No a potom Ondro Kubo, Tomáš Tolkunov, Dalibor Iška vyhral pred týždňom v Starej Turej, tí by mali byť na štarte. Takže som zvedavý, ako sa poperú s tou medzinárodnou konkurenciou. Určite to nebudú mať jednoduché, takže budú mať aspoň kvalitnú účasť, kvalitnú konkurenciu a ukáže sa, kto ako na tom je.